Čo sa odporúča jesť alebo piť pri črevnej viróze? Nič ma nenapadá, Tak dám ale ti čas. klístyr. Jesť alebo piť chceš ten klistýr? No nie, tak to pomôže rýchlejšie sa vyprázdniť. Určite. Určite. Nie, že by vtedy s tým bol nejaký problém. Človek sa vyprázdňuje naozaj jak na bežiacom páse. No vidíš. Ale No to klistýr by ho lepšie. mohol prevetrať. Čo robí Janko? Janko robí v tej istej firme ako žena filtre do priemyselnej klimatizácie. Výborne. Tak ste spolu vedľa seba nejako? Sa vidíte cez deň? Vidíme sa, ale ona robí 2 smeny, ja robím 3. Jasné, však sme muži, to je rozumiem. Jasné. A nevadí to? No, niekedy, hej. A nie, že či 3 smeny a 2 smeny, ale že či nevadí, že ste spolu v robote, že sa vidíte veľa. Uhádol si. Vadí to občas, čo? Viem, tiež som nad tým minulé rozmýšľal, že či by žena to nemohla robiť s nami. Dlho, 2 minúty som rozmýšľal a povedal som, že nie.